a pánové, máme 11 hodin, konference Čaj u Mefista 2 pokračuje zdárně a na čas, jako vždy. A přichází jeden z organizátorů Čaj u Mefista, zakladatel a ředitel Institutu pre výzkum slovenského ezoterismu. Přichází s přednáškou činnost Institutu pre výzkum slovenského ezoterismu a hudná scéna na Slovensku, dámy a pánové, pan doktor Tomáš Kubisa. So, ladies and gentlemen, perfectly on time, we present you one of our organizers, Dr. Magister Tomáš Kubisa, PhD, with his lecture about activities of IBSE and the occult scene in Slovakia. Ďakujem pekne. Ja sa ospravedlňujem, práve celkom solidne bachol hlavu pri tom nízkom vstupe na poval, takže keby som trepal nezmysly, tak ma ospravedlňte. Ale snáď sa to nestane. Takže. Áno, ja sa síce honosím tými dnešnými titulmi ako zakladateľ a riaditeľ, ale nie je to celkom pravda, sme na to dvaja, to s kolegom Robom Adamcom, ktorý tu sedí, sme takí dvaja, ktorí toto vedieme a teda praktizujeme. A bez neho by to samozrejme nebolo možné, takže poďme na to. Asi nechať toto v ruke, že? No, je to pre mňa tak veľmi veľká česť byť tu a dneska prezentovať toto, pretože tá prvotná idea vzniku tohto inštitútu vznikla práve tu, na tejto povale, v tomto čase, rok dozadu, 28.11.2023 v Brne, na výročnej konferencii Šťastná hodina 8, ktorá nesla tu názov tejto konferencie. Následne, potom ako základný kameň, sme sa zišli asi o mesiac neskôr, ako vidíte, v Bratislave, tam sme si dojednali už nejaké stanovy. A je veľmi krásne, že to padlo práve na takéto 2 dní, 28. ako viete, deň vzniku Československej republiky a 17.11. je na Slovensku sviatok, deň boja za slobodu a demokraciu. Takže toto sme si nesli aj do našich stanov, že jedným z našich prínosov má byť prostredníctvom poznania, budovanie slobodnej, otvorenej a tolerantnej spoločnosti. Následne už potom tie administratívy, registrácia prebehla 24.24 na ministerstve vnútra, pretože ako sa hovorí, účetní už všimla, keď sa vám nepřinutíš, takže to trvalo. No a čomu sa teda venujeme? Ako vidíte, teda naša jedna taká hlavná výskumná línia je dedičstvo prvorepublikovej univerzálie v Slovenskej republike. To je tá náročnejšia línia, pretože na Slovensku toho naozaj nie je veľa, respektíve je to veľmi ťažké vystupovať, ale niečo sa nájde. Tá druhá je teda okultizmus, ezoterizmus po roku 1989, kedy sa už dalo slobodnejšie pôsobiť a publikovať v tejto oblasti. Ešte mi sa možno krátko zastavil práve na tých slovíčkach okultizmus, ezoterizmus. My sme teda do názvu zvolili práve ten jemnejší výraz ezoterizmus, práve preto sme sa báli, že na Slovensku by, ak sme sa predstavili počas výskumu, tak to slovíčko okultizmus by skrátka nemuselo pôsobiť veľmi vierohodne v slovenskej spoločnosti. No a tretia naša línia je tzv. Iné, respektíve všetko, čo nám akože tak udrie do nosa. To sú ľudové magické grimoáre, aj také sa na Slovensku vyskytujú, hlavne v regióne Kemer. Ďalej potom kadejaký, nazvem sa to, že exotický okultizmus, môžem teraz spomenúť na Slovensku napríklad veľmi dobre etablovaná skupina Santeria, ktorá tam veľmi dobre pôsobí. A myslím, že pôsobí veľmi akože účinne a povedal som tak, že nedostáva ani veľmi hejty na rozdiel od iných okultných skupín, čiže je to paradoxné, ale táto je na Slovensku veľmi dobre prijatá. Ja sa pár ešte pozriem do poznámu, že čo som vám chcel povedať. Áno, kritici ešte nám tak troška vyčítali, že či sme pobočka, iba slovenská pobočka Dokumentačného centra českého hermetizmu. Nie sme, ani nechceme byť. V podstate vznikli sme práve preto, aby sme sa mohli viac detailnejšie venovať práve tej slovenskej toho ezoterizmu. A teda kolegom z Čiech necháme teda tie Čechy hlavne. To samozrejme neznamená, že nebudeme riešiť nejaké presahy, ak sa vyskytnú, oni sa vyskytnú takmer vždy. Dobre, samozrejme, ako som spomínal, tak českých kolegov, tak nemôžeme ich vynechať, pretože začali práve oni s týmto bádaním. Toto sú práve ich zistenia, ktoré nám oni poslali ako do našho archívu, čo sa teda zistilo o Slovensku v rámci Dokumentačného centra českého hermetizmu. Takže ako vidíte, na Slovensku toho nie je až tak veľa, ale niečo áno. Vo Grúdkach teda bolo špiritistické centrum, v Bratislave takisto, bolo Iskra, tam bol Jan Keferby, mal niekoľko prednášok v Bratislave, Nové Mesto nad Váhom, v Liptovskom Mikuláši. Je tam taká možno troška kontroverzná línia, tá astrologická gynekológia doktora Eugena Jonáša. Ona bola paradoxne aj
Veľmi populárna a veľmi známa aj v majoritnej spoločnosti, kedy ženy vyhľadávali práve jeho astrologické predikcie, aby vedeli, ako si naplánovať počatie tak, aby to dieťa malo jednak želané pohlavie a jednak samozrejme isté vlastnosti. Ja nebudem zachádzať do detailov, akože nebudem ani riešiť jeho úspešnosť, ale každopádne na Slovensku bol veľmi úspešný. Zomrel v roku 2011. Psychotronické centrum v Nitre, to je veľmi staré a pôsobí doteraz. Takisto tu máme, čo nám ešte kolegovia poslali, slovenskí hermetici, neznámi. Jozef Zavadil, Rudolf Straka, ten sa emigroval v Austrálii a bohužiaľ o nich absolútne nič viac nevieme, iba teda to, že pôsobili tu. Jozefina Marečková, to je práve jedno z tých dedičstiev, čo som spomínal, to Univerzálie, teda členka Univerzálie, dokonca aj publikovala, čo je na Slovensku na ženu, ešte veľmi nezvyčajné, ale stalo sa. No a Vladimír Žikeš, ten je asi najznámejší zo všetkých týchto spomínaných, teda možno okrem doktora Jonáša. Má dokonca aj heslo na Wikipédii, ale nie teda ako okultista, ale ako protifašistický bojovník, publicista a podobne. On žil potom v Nízkych Tatrách, kde nakoniec aj zomrel. Napriek tomu, že bol členom komunistickej strany a nejak sa proti režimu nestával, tak zažil od neho rôzne peripetrie, musel sa živiť ako baník, predávač, zametač a podobne. Ale vždy sa snažil dostať naspäť k tým knihám, aby mohol vydávať tie knihy, a keď sa mu to podarilo, tak sa snažil tam prepašovať aj nejaké okultné tituly. Čiže ak vás to zaujíma, tak Vladimír Žikeš nájdete ho na Wikipédii. Áno, ešte Martin Júna, tiež kolega z Čech, spísal takúto encyklopédia českých hermetikov a je tam spomínané toto meno, ako som si to prechádzal, tak ma to veľmi prekvapilo. Albert Aklič, takisto ďalší zabudnutý slovenský hermetik, bohužiaľ o ňom absolútne nič nevieme, iba to, že vydal tieto dve knihy. Tieto tri zlomené pečate sú bežne dostupné v antikvariátoch, dá sa to kúpiť, ale to je tak všetko, absolútne nič. Toto je všeobecne problém s hermetikmi alebo okultistami na Slovensku. Možno niečo vydajú, možno chvíľku pôsobia, ale nezanechajú sa o sebe ako žiadne bio, žiadne nejaké dopatrajúce sa informácie o nich, že absolútne nevie nič. Poďme, takýchto prípadov je viac. Tak, ale možno sa časom niečo objaví. Toto sa mi stalo ako aj také drobné prekvapenie pre svojho kolegu Roba. Sa nás často pýtajú, že akými metodami bádate, ako pracujete. Tak pracujeme tak bežne, ako bežný každý historik alebo antropológ. Súčasné pozorovanie, chodíme za pamätník, nerozprávame sa, chodíme pozrieť tie miesta dokumentovaných. No a ja som pri jednom zo svojich výskumov, toto bolo zhodou okolností, som v jednom archíve pozeral, našiel som zmienku o tejto dáme. Ako vidíte, znova, že biografické údaje absolútne nula, nič o nej nevieme, ani kedy žila. Akurát vieme to teda, že bola autorka snára a kuchárskej knihy, ja som vám to vypísal drobný citát, aby ste videli, že akým jazykom je to písané. Ja by som povedal, že podľa toho, akým jazykom je to asi prvá polovica 20. storočia. Samozrejme, môžem sa mýliť. Takže vychádza z astrologických poznatkov. Ináč ten snár je dostupný na internete, bol naskenovaný, zdigitalizovaný v rámci Zlatého fondu, čo vlastne robí denník SME, Slovenské noviny. Digitalizujú klasikov, tak aj práve tento snár sa tam dostal a je dnes verejne prístupný. To ma celkom prekvapilo, ale hovorím teda o dáme, Olge Vrpovej, možno astrologičke, nevieme o nej absolútne nič, okrem toho teda napísal ten snár. No, toto som hovoril, že kolegovi Robovi, že si neodpustím pár slov, lebo toto je môj hrdina. Jan Maliarik, nazývaný slovenský Gandhi, tiež je možno populárnejší tu v Čechách ako na Slovensku o ňom je málo kto. Vidíte, že teda vlastne 69 až 46. Ťažko povedať, čo vlastne všetko bol. On bol evanjelický kňaz, mystik, teozof, orientalista, ovládal okrem iného sanskrit a ďalších asi 15 jazykov, vrátane hebrejčiny, starohéčtiny a ďalších. Samozrejme spisovateľ, veľmi plodný, dokonca počas prvej republiky dostal aj akýsi ako spisovateľský grant, ale jeho texty sa čítajú veľmi ťažko, pretože on napríklad aj bežné, keď si vezmete nejaké sanskritské texty, on to preložil a vkladal do toho svoje vlastné poznámky, takže v podstate nerozlíšite, čo je pôvodný text a čo je originál a čo je vlastne jeho komentár, lebo on to sa snažil písať takým istým jazykom. Akurát to niekedy odišlo v niektorých textoch tak, že to svoje počiarkol. Takže to bolo veľmi zvláštne. Ja by som teda okrem toho, že bol teda pacifista a nazývali ho aj slovenský Gandhi, lebo
Mal to spoločne s tými okultistami, so všetkými, že bol celkom zdatný mystifikátor, podľa svojej osoby. To sa asi nevyhlo nikomu z týchto gentlemanov. Jedna taká mystifikácia je, že koncom 19. storočia, keď Jules Verne navštívil Bratislavu, je francúzsky spisovateľ dobrodružnej alebo vedecko-fantastickej literatúry, mal údajne dohodnutú exkurziu po okolí Bratislavy aj na hrad Devín, ktorý chcel navštíviť, ale z nejakých dôvodov sa jeho francúzsky hovoriaci sprievodca neukázal. On býval vtedy v hoteli Carlton, čo bol najluxusnejší hotel vtedy v Bratislave. A všimol si tam v lobby hotela sedí pomerne ošumele pôsobiaci mládenec, ktorý si čítal francúzske noviny. Do hotela samozrejme doberá zahraničnú tlač. Takže ho oslovil, že či by mu nechcel urobiť sprievodcu, a to je samozrejme za nejakú tú finančnú náhradu. Samozrejme súhlasil a údajne ho teda zobral na ten hrad Devín a hrad Devín ho nadchol tak, že z toho vznikol jeho tajomný hrad v Karpatoch, ktorý bol mimochodom aj sfilmovaný československou televíziou. Toto je pravdepodobne práve jedna z tých mystifikácií. Jules Verne síce Bratislavu navštívil, aj dokonca býval v hoteli Carlton, ale nemáme práve dôkaz, že sa akokoľvek niekedy stretol s Maďarikom. Čiže ťažko povedať, či je to pravda. Takže asi toľko. Ďalšie môžem uvieť takú drobnú mystifikáciu. Ten pacifizmus, on vypisoval, keď sa schyloval v druhej svetovej vojne, vypisoval listy Stalinovi, Hitlerovi, kde ich oslovoval milé dieťa Božie. List Stalinovi, kde mu príde milé dieťa Božie, Stalin. No a údajne mu odpovedal na tieto listy, kde samozrejme on zvolával na konferenciu, kde mohli akože vydiskutovať svoje spory a ukončiť akože nejaké násilnosti mierovou cestou. A údajne mu na odpoveď na tieto listy boli 2 atentáty, ale znova o tomto nie sú žiadne dôkazy. Takže ja myslím, že ako títo páni, ako Hitler a Stalin by sa ako sotva zaoberali nejakým takýmto. Viete, že im príde list z veľkých levárov do nemeckého farára. Poďme na konferenciu, kde budeme diskutovať. Tak asi nie. Dobre, nevieme, či sa teda reálne zaoberal mágiou, respektíve asi nie v tom klasickom zmysle, ale vieme teda, že sa zaoberal astrológiou a mysticizmom, to rozhodne áno. Mysticizmom, myslím teda, praktizoval meditáciu, praktizoval jogu, samozrejme aj kresťanskú mystiku. Ako on bol teda, v tom zmysle bol teozof, nerobil žiadny rozdiel medzi náboženstvami. Pardon. On vychádzal z toho, že všetky náboženstvá smerujú k jednému cieľu a všetky majú v podstate jeden základ, takže nie je medzi nimi rozdiel. Veľmi bol inšpirovaný teda hlavne vedizmom a hinduizmom. Čerpal veľmi mnoho z Atharva Vedy, čo vlastne zbierka sanskritských zaklinadiel a magických návodov. Ja som teda hovoril, že sa nezaoberal mágiou, teda práve z tohto čerpal, ale on to nevyužíval práve na to magické pôsobenie, ale formuloval z tých zaklinadiel, nazval by som to meditačné mantry. Asi tak, čiže on to znova pretransformoval na ten mysticizmus, čiže nebola z toho ako nejaká praktická mágia. To jeho portrét je asi najznámejší, či takto vyzeral. A toto je jeho hrob, ktorý sme mimochodom zrovna navštívili, pochovaný v Veľkých Levároch. Ešte sekundu poznám, či som niečo nezabudol povedať o ňom. Nie, myslím, že nie. Áno, ešte taká drobnosť sa traduje o ňom, tak som hovoril, že sa zaoberal astrológiou. Údajne, tiež ťažko povedať, či je to pravda, údajne vypracoval horoskop pre prvého komunistického prezidenta Klementa Gottwalda, kde mu teda predpovedal, že áno, revolúcia bude úspešná, teda víťazný február bude úspešný, ale komunizmus u nás nevydrží viac ako 50 rokov. Ak je to pravda, tak mal pravdu. No, a tu už sa dostávame k takému vlastne prvému slovenskému hermetikovi, takému naozaj pôvodnému. Ja nebudem o ňom až tak veľa rozprávať, lebo o ňom rozprával minulý rok práve kolega Robo Adamec, že tí, ktorí ste tu boli, tak ste to počuli. Bol to jeden z takých našich prvých spoločných výskumov, ktorý sme štartovali teraz z Bratislavy. Na záhorie do Plaveckého podhradia, kde teda profesor žil a pôsobil práve v tejto vile, ktorú vidíte, oficiálne sa to volá Dalmádyho vila, ale inak všetci volajú profesorova vila. Inak meno profesora Okrúhlicu je tam v okolí veľmi známe a niekedy nie len pozitívne, ale teda registrujú ľudia. No tak to vyzerá, to je podklad, ktorú práve Robo poskytol. A tam samozrejme vidíte jeho hrob, ktorý je tiež tam, v tom Plaveckom podhradí. Čo som to chcel povedať? Áno,
my akože teda vieme celkom dobre presne, ako vyzeral jeho život, ako vyzeral jeho sociálne vzťahy v tej dedine. Tie neboli veľmi dobré, pretože protiprávne sa nasťahoval práve do tejto vily, ktorá mu nepatrila. A ani za svetlo nevedeli odtiaľ vystrnať. On keď nejak prišiel dedič pôvodného majiteľa, teda, že toto je ako môj majetok, som to zdedil po otcovi, ktorý bol obchodníkom v Trnave vtedy a zomrel. Mňa si nechal práve túto vilu postaviť. Tak on sa pred nimi robil ako šialený, robil nejaké ako gestikulácie, čaruje a podobne. Takže nešlo to skrátka. Nedalo sa to vystrnať odtiaľ. Tu ešte mám potom jeden taký slajd. Áno, toto sú ešte niektoré také. Toto je práve print screen z jednej konverzácie, kde sa vlastne ľudia na Facebooku rozoberajú publikáciu jedného miestneho historika, ktorý o Plaveckom Podhradí písal. A práve tu je to napísané. Prišiel vždy cestovať do Podhradia vypoklonkovať profesora s cigánkou. Jeho družka bola ako rómskeho pôvodu, tiež ako myslím, že veštkyňa. A ten zo seba robil blázna, pozeral nepríčetne, čaroval od veci. Autor podľa mena Podhradza dostal zaplatená, pretože to už o tom autorovi. Ešte by som sa vypichol jednu dôležitú vec. Ja skopem ich vlastnoručne do brehom. Umelec, ryťolez na Pohradiciach sa vlieza komunistickým pohlavárom, budovateľom socialistického zázraku do rytí. Snáď ho Eštebáčika vedú v Ústave pamäti národa. Takže áno, takéto diskusie sa mi teda vedú. To je dôkaz, že jeho meno naozaj žijú, ľudia ho naozaj poznajú. Ja by som sa práve k tomuto, že snáď ho vedú ako Eštebáčika. Nie, nevedú ho. Pracujem v Ústave pamäti národa, takže som to schválne pozeral. Je to zvláštne, ale jeho spis neexistuje. Je to zvláštnejšie o to viac, pretože bol členom Hlinkovej gardy, teda slovenského fašistického štátu, dokonca rečnil na ich podujatiach. Následne bol v Slovenskom národnom povstaní, takže prešiel na tú správnu stranu. Bol členom KSČ, teda Komunistickej strany Slovenska, teda Československa, a verejne pôsobil. Bol to, myslím, členom miestneho národného výboru, ak si dobre pamätám. No a ja som teda konzultoval s niektorými skúsenými kolegami, ktorí sa tomuto bádaniu, myslím, týchto archívov bezpečnostných zložiek venujú dlhšie ako ja. A som im teda rozprával o jeho živote a hovorili, že je to veľmi zvláštne, že ten spis sa na ňom nezachoval. Lebo ten, kto bol v Hlinkovej garde a následne potom v KSČ a v povstaní, tak to bola automatická vstupenka na to, že jeho spis EŠTB, teda štátna bezpečnosť, viesť musela. Na ňom nebolo nič. Nie, že bol skartovaný, on neexistoval. Pýtal som sa teda kolegu, že ako je to možné? No, že pravdepodobne ho niekto veľmi vplyvný chránil. Takže práve Robo Adamec, sme sa diskutovali o tom, tak hovorí, že no, my možno ani netušíme, ako bol významný. Takže je to pravda. Inak to, čo tu vidíte, teda to je ešte iný pohľad na vilu, ktorú my sme mali šťastie, keď sme tam prišli, tak sa dostali práve dnu, to je práve vidíte ten interiér. A práve sa prestavuje, takže boli tam robotníci, ktorí nás akože ochotne pustili aj dnu. Tu nám vidíte práve výhľad, že keď krásne sa zobudil pán profesor, tak vidíte, takýto krásny výhľad na dedinu mal, že ubral sa naozaj akože utešené miesto pre život. No, my sme, keď sme boli pozrieť jeho hrob, tak sme tam stretli miestny manželský pár, starší pamätníkov, ktorí si ho pamätali, čo bolo akože v podstate úplný zázrak, náhodou sme na nich natrafili. No a teraz sme povedali, že čo sme a čo chceme, a oni nás hovoria, že prečo vás práve on zaujíma? No tak neviem, vysvetlili, že robíme takýto výskum, no že on tu nemá veľmi dobrú povesť. Ale teda porozprávali nám, tak spomeniem niektoré teda zaujímavé veci, čo nám porozprávali, že oni si s ním stretávali, áno, že malovali pozdraví a obrazy a pamätníčky a podobne. Ale spomínam dva zaujímavé fakty, ktoré spomínal, že pán profesor údajne mal vyštudovanú, ten pán to nazval, že Akadémiu čiernych umení v Paríži. Takže predpokladám, že hovorí v medzivojnovom období, keď existovala tá Hermetická univerzita v Paríži, tak pravdepodobne tam študoval, čo znamená, že mohol mať aj kontakt s martinistami, ale nevieme to overiť. Takže, ale je to každopádne veľmi zaujímavé. A co to znamená vynálezce kapesního reflektoru? Potom dám možno priestor na chvíľočku Robovi, ktorý to osvetlí viac. Že je to veľmi zaujímavé. On minulý rok mal presne túto prednášku a tam to spomínal. Ja sa tým teraz nebudem zdržovať. Jeho pokračovateľ František Citovský, člen klubu Priatelia na Okruhnicu, na Slovensku je skôr známy ako maliar a básnik, alebo teda aj astrolog a redaktor, okrem iného časopisu Mystery, ktorý vychádzal v 90. rokoch. Ďalšia zaujímavá vec, opäť štátna bezpečnosť sa o neho zaujímala, ako tzv.
EZO je tá kategória, teda evidencia záujmových osôb. Nevieme prečo sa o ňo zaujímala, pretože ten jeho spis bol ešte práve za komunistického režimu skartovaný. Nie je tam, čiže nezachoval sa nám absolútne nič o ňom. No a zomrel v roku 2000, alebo 2001, to si presne nepamätám teraz, a jeho stopa teda končí v Badíne, odkiaľ pochádzal, čiže to je jedna z možných ďalších výskumných línií, ktoré sme išli, tam by ešte mohli byť pamätníci, ktorí si ho pamätajú. Takže tak, ale inak akože o jeho činnosti nie je známa skoro nič. Inak ešte, ak som spomenul toho profesora Okruhlicu, tak takisto o jeho praxi. My nevieme dopatrať sa vlastne, kto spravoval jeho pozostalosť, čo týka hlavne jeho písomnosti, ak nejaká vôbec bola, nevieme. O jeho praxi takisto on skoro nič nepublikoval, iba sa raz zachoval ten profesor Nakonečný vo svojej publikácii spomína, že v Bratislave s Keferom, ak si dobre pamätám, že oživili magickou cestou oživili obraz Paracelsa, ak si dobre pamätám. Ináč oživovanie obrazov sa mi javí ako veľmi obľúbená prax slovenských mágov. Robili ešte aj jeden ďalší, o ktorom bude reč. A pokiaľ je robil to aj teda však Kefera, samozrejme, takže to je taká asi československá špecialita. Emil Polakovič, to už sa presúvame teda troška do modernejšej doby. Vidíte teda, že v roku 50 až 2000 zomrel teda pomerne mladý, bohužiaľ na rakovinu hrubého čreva, ak sa tak pamätám. Preslavil sa ako liečiteľ a mák v Bratislave. Mák pomerne vplyvný. Jeho nekrolog sa dostal dokonca do denníka SME v tej dobe. Dokonca tam to bolo uvedené, ako zomrel mák s medzinárodným renomé. Bol preslavený ako liečiteľ, dokonca dodržiaval taký veľmi, som to nazýval až vražedný režim. My tieto informácie vieme vďaka tomu, že sme sa stretli s jeho žiačkou, poslednou žiačkou, ktorú mal, a takisto aj s jeho synom, ktorý nám teda porozprával o ňom. Jeho režim vyzeral tak, že od 5. hodiny ráno do polnoci každý pracovný deň prijímal teda pacientov, ktorých magickou cestou liečil. Údajne veľmi úspešne. Medzi jeho klientov patrili v 90. rokoch aj politici, umelci, mafiáni a ďalšia teda smotánka. Mal to teda údajne tie magické schopnosti, mal v rodine. Už jeho starý otec teda založil vešťarňu Pressburg, ktorý bol údajne dokonca v Budmericiach, mal aj alchymistické laboratórium. Ja keď som mal jednu podobnú prednášku na jednom festivale, tak tam bola jedna dáma z Budmeric. Sa ma pýtala, či náhodou neviem, ktorý to bol tom. Bohužiaľ neviem, že by sa skúsil tam ísť pozrieť, či tam sa niečo nezachovalo, aspoň nejaké klenby, alebo že niekto laboratórium mohlo byť, bohužiaľ nevieme. No, ale aby som sa ešte vrátil k tomu teda jeho režimu, od 5. do polnoci mal pacientov, ktorých liečil, alebo ich vystavoval tzv. Pantakleny, ako to nazýval, čo bol vlastne taká prax amuletovej mágie. Ešte sa k nej dostanem, potom budem trošku rozprávať aj druhý čas. Sobota bola vyhradená pre rodinu, ako nám tá jeho posledná žiačka rozprávala. Veľmi rád chodil s deckami na ihrisko a tam by ste nevedeli povedať, že kto je dieťa a kto je dospelý. Takže zachoval si ako taký zdravú mieru teda hravosti. A nedeľa bola vyhradená čas odpočinku a na štúdium. Takže mal presne takto veľmi prísny režim. Tak to dožiaľ aj údajne posledných 20 rokov svojho života. Tieto pantakleny, ako som spomínal, on ich vyhotovoval, ak bude čas, tak ja vám ešte pustím takú ukážku z filmu, dokonca vznikol o ňom aj film v 90. rokoch na Slovensku, teda dokument. Takže tam je krásne vidno, ako tie pantakleníky spôsobom. Údajne mal tiež dokonca, mal obraz svojho starého otca, ktorý bol magickou cestou oživený a údajne od neho dokázal čerpať rady pri svojej práci. Takže ako som spomínal, oživovanie obrazu je teda evidentne na Slovensku populárne. Toto sú ešte niektoré z ďalších tých dokumentov, ktoré nám ukázala tá posledná žiačka. Tie pantakleny mali takýto pôdorys, to bol vlastne kruhový kus papiera, kriedového papiera, rôznej farby. Toto je modrý, tento slúži, na čo slúži? Už si nepamätám, oni boli na ochranu, na privolanie bohatstva, na liečenie, samozrejme farba podľa účelu. Tam sa potom nasypali rôzne prísady, boli tam aj sušené žaby, bylinkové prísady, zem zo svätej zeme, čokoľvek, proste skrátka ten magický recept, ktorý on považoval za vhodný, ten tam dal a celé sa to následne zalialo voskom. A tento pantaklen potom, ten pre koho bol určený, tak si mal zavesiť doma alebo položiť tak nejaké miesto, kde by bol
reprezentatívne, prípadne chránený a hlavne by mohla už nerušene pôsobiť. Toto je vlastne jedno z jeho bydlisko, kde pôsobil, pracoval a býval v Bratislave. Je veľmi blízko autobusovej stanice. Tento byt si vybral práve kvôli tomu, aby mali tam tí klienti, ktorí za ním dochádzali často z iných častí Slovenska alebo zo zahraničia, aby za ním mali ľahší prístup. On je to asi 100 metrov od autobusovej stanice vtedajšej, takže tam potom ešte vidíme niekoľko rodinných fotiek, čiže ako vidno, nezanedbával ani ten rodinný život. To sú práve fotky, ktoré nám poskytol a povedal zverejniť jeho syn, Miroslav. No. Áno. A čo ďalej teda? Čo by sme mali skúmať ďalej? Na Slovensku teda je tam niekoľko tých výskumných tém, ktoré by sme mohli ešte skúmať teda toho Eugena Jonáša, ktorého prax je teda pre nás možno nie až tak zaujímavá, tá gynekologická astrológia. Špiritizmus na Slovensku, to je pomerne relatívne nový objav, ktorý Robo zistil, že na Slovensku bolo veľmi silné špiritistické hnutie. Momentálne študuje ich dokumenty, tak možno na budúci rok vám prednesieme zase nejaké ďalšie zistenie ohľadom tohto. Ako som spomínal, Santeria je na Slovensku pomerne silne etablovaná. Magické skupiny, iné ďalšie, takže na Slovensku napríklad pôsobí tzv. Rád Selekcia, ktorý má aj vlastné webové stránky, môžete ich kľudne navštíviť. Venujú sa praktickej mágii, ale akože nejakému ezoterickému mysticizmu. Včera tu bol prednáška, vzniká na Slovensku pobočka OTO, teda OTO Templis Orientis. Radi by sme sa ďalej možno venovali tomu prípadu Citovský, skúsiť teda vyhľadať pamätníkov, ktorí by si ho pamätali v tom Padíne. No a budeme sa snažiť samozrejme aj skúmať toho profesora Okruhlicu, ešte sa porozprávať s tým pamätníkmi a dopatrať sa minimálne to, že kde by mohla byť vložená jeho pozostalosť. Ale nedávam tomu osobne veľké šance. Dobre, to by bolo asi z prednášky tak pre mňa všetko. Nemáme ešte čas? Dobre, tak skúsim by som pustiť ten kúsok filmu, aby ste videli, že ako sa vlastne robí ten magický pantaklen. Na tej ruke, kde ste mali tie pavúkočie, aj tu na nám, či už z dátumu narodenia, alebo z lokality, či nám nevýjdu. To znamená, keď by vyšli pri tom dátume narodenia, znamená, že ste to získali po predkoch, že ste sa už narodili s tým, že už bola strata určite tej imunity voči tým negatívnym vplyvom. Ak to bude v tom trojuholníku, kde máte meno, a vlastne klient tak vysvetľuje teda, že ako ten pentaklad pôsobí a čo to všetko dá. Práve sa teraz presvedčíme, pozrieme a musíme to zrušiť a staviť. Teda, že čo bude robiť, aby sa to zrušilo, toto je konkrétne liečenie, ak si pamätám. Tu ako je ten trojzubec proti satanovi, proti urieknutiu, proti zlu ako takému, som teraz dal nechtík lekársky, inak na percepciu, na vnímanie, tu sa to berie ako mimosmyslové vnímanie, asi tak, že aby ste videli nielen očami, ale aj srdcom, aby ste vedeli, že táto činnosť, toto je dobré, to je zlé, ten človek je dobrý. Toto je mino. Kvôli tomu, áno. Toto je Svätá Zem z Betlehému. Pozrieme, či tam boli aj nejaké satanské alebo nejaké mimozemské negatívne vplyvy. To nám ukáže, keď tu zavíme oheň. Svätú Zem z Masady, od Mŕtvého mora. Toto sa týka, tá Svätá Zem z Masady, v tomto prípade Svätého písma. To je vlastne kvôli tomu, čo som tam hovoril, to religio. Áno, tá náboženská viera. Čo sa týka tej Svätej Zeme z Betlému, tá nám ukáže, čo sa týka tých vplyvov. Saharský piesok. Zaujímavosť je, že klient si želal, aby mu zotvoril ten talizman aj na to, aby bol pevný vo viere, bol to veriaci človek. Keď sa na púšti
Ježišovi Kristovi objav ukázal diabol a ho pokúšal. Pozrieme, že či u vás boli nejaké takéto, alebo či prišlo k nejakému pokúšaniu. Z toho dôvodu, ako náhle sa nám začne taviť, že spraví glazúru, pri sviečke to budeme robiť, znamená, nie je tam vysoká teplota, na to, aby sa piesok rozstavil, treba niekoľko 1000 stupňov, aby vznikalo, áno, že sklo, ale keď nám aj pri tomto spraví tá glazúra, alebo začne prskať, alebo začne strieľať, znamená, že to pokúšanie nejaké tam bolo, aby mohlo byť, tak vtedy v tom prípade takisto sa to zastaví. Samozrejme, nemôžete vy podnikať a mali byť aktívnymi v nejakých činnostiach, pokiaľ by ste mali problémy so zdravím. Takže dáme aj čo sa týka tej ochrany zdravia, sa teraz dajú sem bylinky. To je levandula, pamajorán a puškvorec. Z toho tá levandula tá je na to mente stabilita, na ten duševný kľud. Toto poznáte asi, tieto kvetinky. To je šafrán. Ten dávame preto, pri kódovaní sa dáva, čo ako sa kedy sa hovorilo, že aby vás stretli veci, ktoré sú vzácne alebo ktoré je málo ako šafrán. Z toho dôvodu sme ich tam dali. Samozrejme bez lásky a bez toho človek nemôže žiť. Teraz dáme, tu už mám nasekané žaby, to sú samček, skokan, dáme packu prednú. Ja neviem, ako by sa na toto tvárili ochranári, pokiaľ viem, skokan je chránený to na Slovensku, takže... Jednotý živlom je voda, my to povedali. Takže Jaška spomínal, že ako decká to chodili zbierať do lesov pri Bratislave a žabičky a sušili. Všetko zblklo a najmä to je veľmi citlivé tie kvetinky tam, tie lupienky, takže si ich prilepíme. Ja vám potom poviem, keď bude sa robiť pečať, vtedy musí byť tichučko. A teraz zhasneme svetlo, aby sme si pozreli, že či tam, čo sa tam bude diať. Teraz budeme kvapkať oheň. Každá kvapka oheň. Zatiaľ sme si voskom prilepili, aby nám niečo nerozfúklo. Vrátim sa ešte k datumu narodenia, lebo to niečo bolo trošku. A keď si robím tak pre seba, aj moja asistentka, keď spravíme roky dozadu štatistiku úspešnosti, ono tá mágia je 100%. A keď ten človek aj vnútorne hovorí, že aj on zmačkne, nejaký ten vypínač rozsvietia, ide po tej ceste, sa mu povie, táto cesta je voľná, to je tvoja cesta a tam je to a to. A on ide po tej ceste a naozaj tieto veci stretnú sa s nimi. No ale samozrejme niekedy sa aj taký prípad stane, že... Ja len to skrátim troška. Ten Pentaklén je rozdelený na nejaké také sekcie, kde sa týka každej nejakej osobnosti a teda života toho človeka. A keď tam teda položíte najprv ingrediencie, ktoré majú na to pôsobiť a následne potom zisťujete, že či tam takýmto kvapkaním je nejaký akože problém v tej ktorej oblasti a tam, kde to práve takto prská, tak tam nejaký akože bol, či už zdravotný, prekliatie a podobne. Ak mám ešte čas, tak môžeš na chvíľučku pustiť. On myslí, že to všetko sa spraví za ňa. Nikto nepríde, ani čo sa týka lásky, ani čo sa týka vzťahu s deťmi, ani čo sa týka práce. Vy sa musíte teraz trošku tak uvoľniť. Takže takto akože vidíte, funguje. On sa to vlastne potom celé toto sa zalialo a to sa venovalo potom klientovi práve s tým farebným papierom, ktorý ste tam videli, kde boli teda inštrukcie napísané, že ako má ten Pentaklén používať, vrátane toho, že návod na použitie, že ak by sa poškodil, tak jediný, kto ho môže opraviť, je práve jeho tvorca, takže treba sa obrátiť na pána Polakoviča, potom bohužiaľ už zobral. Takže, dobre, ja by som ešte teda možno, než ešte prejdem k otázkam, tak Robo, dám ti mikrofón, môžeš vysvetliť to s tým kapesným reflektorom, čo bol s profesorom Okrúhlicom. Ďakujem pekne. Ja som nečakal, že budem mať nejaký výstup tu. Tak len tak krátko, pán profesor Okrúhlica v tom svojom osobnom živote, hej, teda vieme, že bol stredoškolský profesor kreslenia, vyštudoval to v Budapešti, pôsobil v Prahe, kde sa pravdepodobne nakontaktoval na ľudí z univerzálie, hej, keď teda pôsobil v Prahe. No ale vo svojom teda súkromnom živote bol vynálezca. A ten konkrétny ten reflektor, to bol ako dosť jeho taký veľký vynález, lebo na tú dobu mal obrovskú výkonnosť a písali o tom noviny v Čechách, na Slovensku, prejavila o to záujem armáda, dokonca sa to predalo armáde,
Potom ešte ja sa pamätám, že ten reflektor potom neskôr železničiari používali, môj otec bol železničiar a oni nosili ten reflektor ručný na tie nočné služby, keď chodili okolo vlakov, hej, tak vlastne ten jeho vynález vlastne mal takéto uplatnenie, čo bolo vlastne bola to dosť veľká vec, hej, na tú dobu. Takže vo svojom súkromnom živote ten pán profesor Okruhlica teda mal aj takýto rozmer. No, takže reflektory existovali samozrejme aj vtedy, ale ono to bolo menšie a výkonnejšie. Áno, bola to baterka, ale dobre. ale dobrá baterka na to dobre. Dobre, takže ja vám ďakujem za pozornosť, teda prípadne, ak sú nejaké otázky. Áno, nech sa páči. Já jsem se chtěla... Dáme prednosť. Já to nepotřebuju teda, ale protože řvu. Já jsem se chtěla zeptat, z kterého roku je ten film a jak dostával tu půdu z té Masady a z toho Betlema. Toto sme sa pravdepodobne nedozvedeli. Ten film je myslím z 96. alebo 98. Je to pár rokov pred jeho smrťou. Nosili mu to údajne priatelia. Áno, priatelia mu to nosili. Áno, čiže tieto ingrediencie, tieto exotické mu nosili tí, kto ako cestoval, boli jeho priatelia, že asi tam mu to donesli. Díky. Já jsem se vás chtěl zeptat, jestli náhodou nemáte nějaké informace o pánovi, tuším, jmenoval se Jiří Pecho, který začátkem 90. let až do roku 93 jezdil k nám do univerzálie, občas tam dělal i nějaký přednášky, pokud vím, ale v 93. přestal jezdit, protože jak se rozdělila republika, pro ně by to prý už jako pro tehdy penzistu bylo dost drahé, tak od něj máme už jenom dopis, že se omlouval, že už jezdit nebude. Máte k němu něco? Nie, bohužiaľ nie, a to meno mi vôbec nič nehovorí. Jiří Pecho? Myslím, že Jiří Pecho, určitě Jiří si nejsem jistý. Ja si ho poznačím a skúsim sa na to určite pozrieť. Ďakujem. Taky děkuji. Jo, já ti strašně moc děkuji tady za tu přednášku. Já bych se jenom chtěl dostat zpátky k tomu, co jsi říkal, že je nějaký možný nový pole výzkumu. Já bych se chtěl zeptat, zdali jsi uvažoval nad tím, zdali jste uvažovali nad tím třeba více prozkoumat vlastně jako 90. léta a takové věci jako zóny neonu, jo? Takže tady to mě přijde třeba jako docela unikátní na Slovensko v té době, že se vlastně kvůli Josefu Karikovi sem dostávali tady ty relativně jako nový britský ale i jiný magický proudy. Áno, toto, čo spomínaš, je veľmi zaujímavé. Bohužiaľ, Jožo Karika svojho času teda bol veľmi vplyvný v rámci Československa, čo sa týka okultizmu, ale prinášal naozaj to nové myšlienky, dokonca myslím, že známy okultista mák a hermetik Jozef Veselý sa o ňom vyjadril, že v osobe Joža Veselého vyšla na slovenskom nebi významná magická hviezda alebo niečo také. A bohužiaľ, on sa potom odmlčal, už teda stále publikuje, ale už len teda beletriu a experimentálne romány. Je to veľmi zaujímavé to zistiť, ale som sa teda bavil aj tu na niektorými kolegami, viacerí ho kontaktovali a nechce o tom už nič rozprávať, takže budeme to absolútne rešpektovať. Nechce s tým byť už nejako spájaný, takže mu dáme pokoj. Jo, dobře, díky takhle. Nějaké další dotazy? Já osobně mám jeden dotaz. Když děláte terénní výzkum a chodíte po těch vesnicích, jakým způsobem se představujete těm lidem, předpokládám, že to je složitější, až jim řeknete zajímá nás, jak tady váš soused čaroval? No, predstavujeme tak, my sme používali bežnú formu, že dobrý deň, sme z Inštitútu pre výskumu slovenského ezoterizmu, kde je veľa divných slov, takže tých ľudí to možno troška zaskočí a troška zhypnotizuje, že sa v prvej chvíli nepýtajú, nevieme, o čo ide. A že robíme teda výskum a konkrétne napríklad v tom profesora roku sme sa pýtali, že osobnosti profesora Okruhlicu, že čo o ňom viete. No a oni sa už potom akože teda rozpovedali, že prečo vás zaujíma práve tento človek, ne? No zaujíma nás preto, lebo že údajne sa venoval niektorým praktikám a hovorím, že nám tedy obrovské šťastie, že práve ten manželský pár boli pamätníci, ktorí si ho pamätali. A začali teda rozprávať a môžem ešte jednu historku k tomu dodať, že tá dáma, tá pani hovorila, že no my sme sa s ním stretli vo vlaku, sme cestovali a vtedy ma strašne naštval profesor Okruhlica, hej, a pýtali sme, že prečo, hej. No, lebo ja som cestoval vtedy so svojím frajerom, hej, a boli sme pohádaní vtedy.
A profesor Okulica na mňa chvíľu tak pozeral a hovorí, že buď si ho vezmeš, alebo sa nikdy nevydáš. No ja som si ho tedy vziať nechcel, lebo som bola najnaštvaná, hej, ale tak evidentne mal pravdu, no. Ale akože nemlžíme, nejako nemystifikujeme, normálne sa predstavíme, že sme takýto inštitút a robíme takýto výskum, takže a keď nás niekto pošle do čerta, tak aj to rešpektujeme samozrejme. Děkuju. Tak tím pádem, jestli nejsou další dotazy, tak nás čeká drobná pauza, 10 minut.